Vyšné Ružbachy boli kedysi veľmi vyhľadávané kúpele. Málo kto však vie, že za ich úspechom a bohatou históriou stoja kráľovské rody, teda najmä ich peniaze. Mnoho budov z tých čias sa zachovalo až dodnes. Turisti môžu obdivovať Biely dóm, v ktorom sa kedysi konala kráľovská hostina. A dokonca v kostole sa môžu napiť z kalichov, z ktorých pili aj samotní princovia. Obec Vyšné Ružbachy vznikla v prvej tretine 14. storočia. Koncom 16. storočia sa majiteľom Ružbách na 150 rokov stal Sebastián Ľubomírsky. Kúpeľa a samotná obec sa v tom čase začali rozvíjať. Postavili kúpeľný dom s bazénom, jedáleň, kuchyňu. A dá sa povedať, že obdobie ich 150-ročného pôsobenia je obdobie zlatý vek pre kúpele vo Vyšných Ružbachoch. Dôvod je veľmi jednoduchý. Stretávala sa tam poľská a uhorská šľachta. Konali sa tam barokové boje, hry a zábavy. Už v tomto období sa začali využívať aj liečivé pramene, ktorých je dokopy 14. Ich ozdravujúcu silu poznali ľudia už aj v 16. storočí. Pomáhali pri črevných a tráviacich ťažkostiach, opuchoch mandlí a ďasien. Voda z prameňov slúžila i na vonkajšie použitie. Sú svojím zložením podobné. Základným takýmto prvkom, ktorý sa nachádza v týchto našich minerálnych prameňoch, je oxid uhličitý, ktorý má významný podiel na liečbu srdcovo-cievnych ochorení. Potom je to magnézium, lítium sa využíva pri liečbe duševných ochorení, takisto kalcium. Neskôr kúpele ostali nejaký čas bez majiteľa. V periodikách sa objavilo i viacero inzerátov na ich predaj. Majitelia sa niekoľkokrát menili. Koncom 19. storočia sa majiteľom stal gróf Andrej Zámojský. Ten vlastnil aj hrad v Starej Ľubovni do roku 1945. Dali vystavať vonkajší termálny bazén rozmerov 34x21 metrov s hĺbkou 2,40. Bol to najväčší vonkajší bazén v vtedajšej Československej republike. V tom 1927 roku, kedy bol postavený, konali sa tu majstrovstvá Európy v plávaní. Ružbachy sa rozvíjali aj vďaka financiám zo španielskej kráľovskej pokladnice. Syn grófa Andreja Zámojského Jan Kanty si totiž už vzal za manželku španielsku princeznú Izabelu de Bourbon. Aj vďaka jej venu Vyšné Ružbachy prekvitali. Po Izabele je pomenovaný aj jeden zo 14 prameňov. Priniesla veľké veno do Vyšných Ružbách a v podstate sa zaslúžila o najväčší rozmach v tej novodobejšej histórii kúpeľov Vyšné Ružbachy. Celková investícia podľa niektorých zdrojov bola až 16 miliónov korún československých. O ďalšej významnej svadbe sme sa dočítali v ružbavskej matrike. V kostole vo Vyšných Ružbachoch svoj sľub lásky spečatila aj dcéra grófa Andreja Karolína. V našom chráme sa nachádzajú historické artefakty aj z obdobia kráľovskej svadby. Tieto kalichy boli súčasťou svätej omše, na ktorej novomanželia Ranier a Karolína si vyslúžili sviatosť manželstva. Vďaka kráľovskej svadbe sa chce vo Vyšných Ružbachoch zosobášiť čoraz viac zaľúbencov. Preto si aj ľudia vyvolia tento chrám, preto aby tu mohli zažiť najväčšiu udalosť svojho života. Prvé kroky manželov po sobáši smerujú do známeho Bieleho domu, ktorý je replikou zámku v Monte Carle. Je postavený z travertínu, ten sa ťažil v neďalekom lome. Dnes tu nájdeme už len travertínové sochy. Je to najstaršie sochárske sympózium na Slovensku. Predtým tu bol fakticky lom, kameňolom, kde sa ťažil ružbársky travertín. Z toho travertínu je postavený aj Biely dom a okolité budovy. Vyšné Ružbachy sa rozprestierajú na úpetí Spišskej Magury. Zažili obdobia rozvoja, ale aj úpadku, bohatstva i vojny. Ak sa prejdete po parkoch a chodníkoch tejto kúpeľnej obce, pochopíte, prečo patrí medzi naše historické klenoty.